Vítam vás pri tomto videu. Dneska sa budeme rozprávať o záľubách, hobby, koníčkoch. Na čo sú vlastne záľuby dobré? Keď vykonávame nejakú záľubu, rozvíjame náš talent, naše zručnosti. Sme potom pozitívnejší a robíme proste niečo, čo nás baví. Každý z nás má nejaký voľný čas a je na nás, do akých činností ho investujeme. Takže ho investujme správne, no a poďme sa teraz pozrieť, aké máme vlastne typy záľub. Prvý typ. Záhradkárčenie. Táto činnosť má až prekvapivo pozitívny vplyv na psychiku a rozvíja pravidelné návyky. Takže pre niekoho, kto sa učí byť starostlivý, zodpovedný, je to len a len veľké plus. Možno nemáte záhradku, ale môžete pestovať na balkóne. Možno nemáte balkón, tak môžete pestovať proste na parapete. A možno nemáte parapetu, tak môžete proste pestovať na zemi. Sice nie nejakú zeleninu, ovocné stromy, ale aj malý kaktus na začiatok stačí. No veď pamätáte si, ako som ja mala vo videu kaktus? Kaktus. Kto si ho pamätá, dajte like. Ďalšou činnosťou je varenie a pečenie. Ale rýchlo! Zrazu rýchlo. Každý z nás potrebuje jesť, každý z nás sa potrebuje stravovať, je super, keď si vieme niečo navariť, no keď to je už aj vaša záľuba, tak to je o úplne niečom inom. Poznám ľudí, ktorí vedia spraviť nádherné torty úplne s ornamentami, výnimočné, proste je to umelecké dielo. Tretia záľuba je fotografovanie. Ja osobne odporúčam taký tip, fotiť na film. Budete si musieť na to počkať a na dobré sa dlho čaká a naozaj, že tieto fotky sú špeciálne, jedinečné a máte ich len maličko. Nemôžete si ich pozrieť na displeji a sú vždycky prekvapení. Štvorka. Čítanie. Rozvíja vašu slovnú zásobu, ste inteligentnejší, múdrejší a rozumnejší. Taktiež rozvíja kreativitu, tvorivosť a predstavivosť. Takže má to len samé plusy. Ja určite napríklad odporúčam niektoré z týchto kníh. 5. Športujte. Teraz ste síce mladí, ale keď budete starší, tak pocítite, že to športovanie vám naozaj prospelo. Budete vitálnejší, silnejší, nebudú vás tak bolieť kĺby ako iných dôchodcov, ktorí možno necvičili a naozaj sa to oplatí. Odporúčam teda fitness, behanie alebo tímové športy, v ktorom sa naučíte spolupráci. A pod kategóriou športu sú extrémne športy. Ja sama osobne som bola raz na paraglidingu, ale s inštruktorom a bolo to peckové. So, think I still alive? Yes. Viete, aké bolo úžasné prekonať ten strach, prekonať samu seba? Toto vám naozaj odporúčam. Samozrejme, vždycky treba dávať pozor, pretože pri týchto športoch vznikajú rôzne úrazy, ktoré môžu poznamenať človeka až na celý život. Ale keď budete opatrní, budete vedieť ako na to, tak len do toho. Hraj na hudobnom nástroji. Ak by ste nevedeli, zlepšuje to napríklad motorickú koordináciu. Ako iste niektorí viete, ja som samouk na ukulele, všetko som sa naučila z internetu a ide to. A potom som točila tutoriály pre vás, takže si môžete nejaké pozrieť, ak chcete. Takisto odporúčam špeciálne hudobné nástroje ako napríklad kalimba. Nie je finančne nákladná a má nádherný zvuk. Zahraj si šach. Šach je inak nazývaný aj kráľovskou hrou a prispieva k rozvoju myslenia. Možno by ste to na mňa nepovedali, ale osobne hrám šach veľmi rada, pretože musím naozaj že premýšľať, niekedy sa mi až takto parí z hlavy a rada si s vami zahrám šach, keď sa stretneme, takže môžete ma vyzvať na súboj. Uč sa tancovať. Nemusíš hneď vedieť nejaké extrémne choreografie. Tancuj si len tak pre seba, pre dobrú náladu a uvidíš, že to vyprodukuje endorfín, čo je hormón šťastia. Pretože celkovo pohyb ako taký, či už pri športe alebo pri tanci, produkuje tento hormón a naozaj si šťastný. Pozitívnejší, usmievaš sa. Je skvelé naučiť sa aj spoločenské tance, aby ste vedeli tancovať na maturáku alebo stužkovej. Zaobstaraj si domáceho miláčika. Opäť sa učíš pravidelným návykom, pretože o zvieratko sa musíš starať, dávať mu lásku a tú lásku ti samozrejme opätuje. Dneska máme toľko typov domácich maznáčikov, nielen najznámejšie ako pes alebo mačka. Niekto sa stará napríklad o jašteričky, o slimáky, o pavúky, proste je toho strašne veľa. Nauč sa štrikovať. Niekto si myslí, že štrikovanie je len pre staré babky, ale to nemusí byť tak. Pozrite sa na tieto veci, ktoré boli uštrikované a vyzerajú fakt štýlovo. Staň sa spisovateľom. Niekto si každý deň píše denník, niekto básne a niekto zas rôzne príbehy. Keď som bola malá, chcela som byť spisovateľkou. Písala som najmä básne, no a teraz by som sa chcela venovať písaniu pesničiek. Skúste len tak písať, čo vám napadne, možno zistíte, že máte básnické črevo. Alebo že ste naozaj tvorivý umelec a napíšete celú knižku. Prihlás sa na online kurzy. Môže to byť napríklad kurz cudzích jazykov. Dáš si to do životopisu a zároveň sa niečo naučíš. A nie len cudzie jazyky, ale napríklad aj kurz grafike alebo v tvorení web stránok. No a v dnešnej dobe skoro už
už každý človek potrebuje web stránky. Taktiež sú aj online kurzy na fotografovanie alebo video. A ďalšou záľubou je učenie sa cudzích jazykov. Žere kontra vu, kone žere kon papa. Halo, ich aj se zika. Konnichiwa. Kak ti via zavut? Mňa zavut Lady Zika. Dúfam, že ti toto video pomohlo nájsť nejakú novú záľubu, ktorá ťa zaujala. Ak už nejaké máš, určite napíš dole do komentárov, pretože necháme si odporučiť ďalšie. Nezabudni hodiť like a najviac mi pomôže ako vždy zdieľanie videa. Taktiež ma môžeš sledovať na mojom Instagrame ladyzika.pg. Vidíme sa na budúce, maj sa pekne, pa pa!